Mesto Senica sa v stredu 6. apríla zaradilo k 11 mestám na Slovensku, kde sa konali regionálne kolá vedomostnej súťaže Mladý Európan. Súťaž určenú tretiakom stredných škôl už po 6. krát usporiadalo informačné centrum Europe Direct so sídlom v Senici. Do Senice prišlo 10 trojčlenných družstiev, okrem dvoch senických zo škôl z Vrbového, Piešťan, Trnavy a Malaciek. Táto súťaž je už tradičná, čoraz obľúbenejšia a známejšia medzi školami. A teda tradične bola trojkolová, prvé kolo vedomostný test, druhé kolo na odľahčenie, skladanie puzzle obrázka a tretie kolo bol vedomostný obrázkový kvíz. Do tretieho kola postúpili 3 najlepšie družstva. Cieľom súťaže je dostať Európsku úniu bližšie k mladým a prehlbiť ich vedomosti. Tento rok boli vlastne otázky všeobecne o Európskej únii, dominanty, osobnosti a symboly Európskej únie. A keďže je aktuálne Európsky rok dobrovoľníctva, rok 2011, takže boli aj otázky vlastne k Európskemu roku dobrovoľníctva. Do finále sa dostalo družstvo Gymnázia Angeli Merici z Trnavy, získali napokon 3. miesto. Ukázalo sa, že najlepšie vedomosti o Európskej únii majú študenti zo Senice. Zástupcovia Gymnázia Ladislava Novomestského, Silvia Reháková, Hana Štefeková a Filip Jurovatý obsadili 2. miesto. Prvé miesto opäť obhájili študenti obchodnej akadémie v Senici. Na súťaž sa poctivo pripravovali. Učili sme sa, pozerali sme si obrázky rôznych tých dominant, tie tváre rôzne tých európskych inštitúcií, potom mapy, aj krajiny, hlavné mesta. To som mal teda hlavne ja, geografiu. Ostatní mali politiku a také menové politické veci o zmluvách. Koľko času tomu venujete tejto súťaži v rámci štúdia? Nemáme to zrátané, ale sú to hodiny, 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 aj moje, aj ich, a sú to častokrát aj nočné hodiny. Čo bolo najťažšie? Fúha, pucle. Nešlo nám to zložiť za nic. Sme to tam skladali dlho, nešlo nám to. Mne sa to páčilo, pretože aj tie otázky boli také zaujímavé. A ja som bola aj minulý rok vlastne na pozerať na tohto Mladého Európana. A keď to porovnám, tak naozaj, že je to iné, keď sedím akože ako divák a ako keď to pociťujem na vlastnej kože. Študenti obchodnej akadémie zvíťazili v Mladom Európanovi už po 3. krát a postupujú do národného kola. Dúfam, že nespravíme hanbu nášmu regiónu v Senici a hlavne našej škole, keďže minulý rok sme boli prví na Slovensku. Dúfam, že sa nejak aspoň v prvej polovici umiestnime.